Vítam vás pri sledovaní vedomostného kvízu Riskuj. Komédia, v ktorej sa pri kontrole hlási, že stierače stírají, ostříkovače stříkají. Patrik? Vrchní prchní. Presne tak. Jediná šelma spomedzi 12 znamení. Lucia? Lev. No a bála si sa. Lev je správna odpoveď. Veľmi sympatický hráč. To je pre mňa najdôležitejšie. Riskuj. Dnes o 17.15 na Jojke.